Dobrý deň všetkým. Vo štvrtok 21. marca 2024 som prišiel na chalupu a môj zdravý 25-metrový smrek v záhrade bol skrátený na polovicu. Nikto nič nevidel, nikto nič nepočul. Toto sú konáre, ktoré zostali. Pokiaľ by niekto v obci Hronovce, časť Vozokany nad Hronom, za posledné 3 týždne videl pracovať pilčíkov s plošinou orezávať smrek, napíšte mi prosím do komentára. Toto je poľovnícky dom. Toto je parčík. A toto bol zdravý 50-ročný 25-metrový smrek, ktorý nám po 10 ročia poskytoval blahodárny tieň. Česť jeho pamiatke.